Vítam všetkých poslucháčov podcastu Manifest, všetky karty na stôl a znovu tu máme aj nášho Milana. Čau, Veronika, Milan. čau. Teší ma. Aj mňa teší. Milan, chcela by som pokračovať v tom, čo sme rozoberali v predchádzajúcom videu, a to boli chyby pri cvičení. Chcem sa ťa spýtať, aké iné chyby ty ešte u svojich klientov alebo všeobecne eviduješ pri cvičení? Dobrá otázka. Povedal som o chybe, že môže mať človek zle zvolený systém. Keď som ešte nepovedal všetko, tak nech mi človek napíše na Instagrame svoj príklad a ja mu to povedzme, môžem ho naviesť, takže toto uzavrieme tak, že či má dobrý systém pre svoj cieľ, každý má iný cieľ možno. Potom tam máme typ ľudí, ktorí povedzme už cvičia silovo a nemajú dostatočné výsledky, aké by si predstavovali povedzme na častiach tela, nerastie mi hrudník, čo mám robiť, alebo nejaké iné kompozičné nevýsledky, to nazvime, nedostatky, tak v tom prípade je potrebné si sa porozprávať individuálne s nejakým odborníkom, či už človekom, ktorý pomáha fitnessákom, kulturistom, ten vie. Takýto tréner s dlhoročnými skúsenosťami vie lepšie takémuto človeku poradiť v rámci cvičenia ako ja. Ja to poviem, hej, to znamená, že ja som si zobral na tému to zdravie, to chudnutie, tú vitalitu, štíhlosť. Samozrejme mám chalanov, ktorí majú prokulturistické ciele, ale teda nie súťažné, ale svoje a mám s nimi výsledky. Ale transparentne poviem, že lepšie ťa posunie ten človek, ktorý chystá pravidelne každý deň kulturistov na nejakú prípravu objemovú a tak ďalej. Ale teda myslím si, že bežnému človeku viem určite poradiť. Takže ešte je tam klientela, ktorá môže robiť chyby v tréningu, aj keď silovom a nemá výsledky. A potom tam môžu byť rôzne chyby u cvičiacich, ktoré ja vnímam. Zlé držanie tela, zlá aktivácia svalstva, intenzívny alebo naopak neintenzívny tréning, zle zvolené cviky, zle zvolené opakovania váhy. Hej, ten systém na to, aby sa človek pohol zo svojho bodu A do svojho bodu B, tak ako to je už individuálna vec. Základ je, že cvičí a snaží sa z bielkoviny, ale samozrejme máme vyššie ambície, jak som mal aj ja, chceme vyzerať viac a viac. A v tom prípade, keď ti to nerastie, jak ty chceš, tak mi napíš, alebo prísť na tréning, alebo si zavoláme, dáme konzultáciu, alebo to urob s niekým iným. Keď poradí takémuto človeku, tak sa obrať na odborníka. Takže nejak takto by som to uzavrel, že nemusí byť chyba len v systéme, ale aj ľudia, čo už cvičia, môžu produkovať chyby a tie chyby nás posunú. Chcela by som sa ťa spýtať, aké chyby si možno tvoji klienti priniesli z domáceho prostredia? Že cvičili najprv sami, nesprávne, a teraz začali cvičiť ako keby pod tebou a si všíma, že aha, že toto robia zle. Máš nejaké také konkrétne? OK, ja by som to zobral všeobecne, že nie iba z domáceho, ale z ich cvičiacej histórie dovtedy, alebo života. Buď boli od iného trénera, alebo nemali trénera, alebo cvičili si sami doma rôzne. Takže tam je taká vec, že príde prvýkrát do fitka 18-ročná baba, ktorá, ja sa každého pýtam, čo robila, ako má športovú minulosť a tak ďalej. A mne to zase dáva nejaký výsledok, hej, nejaký všeobecný a zapadá mi to vždy do tej mozaiky, ktorú si skladám celý život. A povedzme, tá baba má dokonalú techniku a nikdy nebola vo fitku. Všetko vie precítiť a vnímať a počúva na prvé slovo. No a väčšinou sú to gymnastky, koniarky, povedzme, a tak ďalej. U mužov je to zápasenie. To znamená, že toto sú pre mňa športy, ako je gymnastika, a zápasenie sú pre mňa to, kde ja chcem dať chalanov. Ja mám 2 synov malých a chcem ich dať na zápasenie, pretože tam je obrovský vysoký status toho pohybu, čo sa ten človek naučí a jak to vie zužitkovať v živote. Vie ovládať to telo a je to nezaplatenie celý život. Hej? Takže, a naučí sa aj samozrejme disciplíne pohybu a tak. Takže kde dať svoje deti, možno s tým nie každý bude súhlasiť, ale toto je moja vízia a verím, že mojich chalanov dokopem na zápasenie, aj keď nebudú zápasníci, ale nech si prejdú tou pohybovou prípravou. Toto je pre mňa top 1 šport. Takže ale neodpovedal som ti, že aké chyby si ľudia môžu priniesť do fitka. A to sú rôzne, ale preto som to asi povedal, pretože sú tu aj nejaké talenty,
Sú tu ľudia, ktorí majú za sebou nejaký pohyb a aktiváciu svalstva, ani o tom nevedia, ale proste vnímajú ten pohyb správne. Potom sú tu ľudia, ktorí ten pohyb vnímajú strašne zle. Potom sú ľudia, ktorí... Mám takú pikošku s klientom, ja neviem, či som mi hovoril. Povedz. Cvičím ho možno 8 rokov. A ja už keď cvičím s klientom pár tréningov, tak ja ho viem odhadnúť, už tie váhy nastavujem ja. A niekedy ti to nesedí. Je vlastne taká niekedy výnimočnosť, že ti to nesedí, že jak? Že tu je slabý, alebo tu je silný naopak. Nejde mi to do toho môjho parametra. A mám jedného klienta, ktorý patrí do skupiny extra lenivých ľudí. A dával som mu stále 16 na jednoručky, na tlak, na hrudník, na šikmé lavičke. A on išiel, ľudia, čo to počúvajú, to teraz neuvidia, ale išiel nekontrolovane, jak fláber dole, pomaličky hore, nemal tam výraz, trápil sa s tým a položil to pri 8 opakovaniach. Mne to stále vyhodnocoval mozog, že ja mu nemôžem dať viacej, lebo sa zraní, nech si to zacvičíš tými 16, ale nejde mi to do toho konceptu, že na iných cvikoch dal o mnoho väčšiu alikvotnú váhu, kde by mal aj tu mať väčšiu jednoručku. No on je taký lenivý, že on klamal sám seba pre výsledok. Tomino, pozdravujem ťa, keď to budeš pozerať. Mám ťa veľmi rád. Tomino ma naučil trpezlivosti viac ako svoje deti, moje deti. A otočil som sa, išiel som preč a on si to nevšimol. A on si omylom zobral 30-ky, ktoré tam boli položené. A Tomino si ich zdvihol, úplne dynamicky, urobil, že nabúchal 10. Ja som sa otočil po tom roku cvičenia. Ako takto, trénujem ho možno 8 rokov s pauzami, ale teraz sme spolu rok, posledný napríklad. Otočím sa a nadávam mu, my si akože s tými, čo sa poznáme dlho, tak používame aj vybrané slovo, ty to čo si urobil? A on, že Ježiš, ty si ma videl, že ty hajzel, že ty normálne rok klameš za to, že si lenivý a cvičíš so ženskými váhami. Takže keby nevidím, neuverím, takže je tu aj takáto kategória, že čo kto môže robiť zle, aké chyby si prináša. Myslím si, že si ale akože zhrnul, možno chybným návykom je aj lenivosť, to som sa dozvedela. Chybným návykom môže byť lenivosť, môže byť to, že povedzme človek mal zranenie ramena, kolena, niečoho a prirodzene jeho centrálna nervová sústava, aby ho ochránila, tak začína prenášať zaťaženie neprirodzene. Hrbením, deaktivované svaly a šlachy má niektoré a prenáša to tými, ktorými nemá daný cvik a tak, takže pozranení ľudia. Tam by som povedal, že tam je dôležité začať s profikom, aby mu odporúčil, ako cvičiť má. Možno druhý profik do toho fyzio, aby mu uvoľnil zablokované a deaktívne svalstvo, ktoré povedzme má, takže nejak takto. Tam treba pristupovať špecificky. Možno má niekto zamknuté ramena, že ich má trošku dopredu. Tým pádom častokrát má bolesti krku, chrbta a tak ďalej, pretože je zamknutý dopredu, má skrátený hrudník, takže tam to treba vystrieť a aktivovať. Má vám to často s babami, ktoré sú po operácii prs, silikónov to nazvime, tak tie automaticky si toto tak začnú podvedome chrániť, možno kvôli tým jazvám, bolesti a tak ďalej. A tie majú problémy s tým, že majú slabé medzilopatkové svalstvo a vlastne vrchnú časť chrbta. Takže človek, ktorý napríklad mal často zranenie krížov, tak sa mi hrbí a nepoužíva zadok a nerobí mi dokonalé predklony, ale ťahá to cez kolena, čím si chce on ochrániť ten chrbát, aby ho nezapájal, ale naopak on z neho robí ešte slabší a slabší chrbát, ktorý je náchylnejší k zraneniu. Takže človek možno by mal každý tú 100 na začiatku dať tomu trénerovi. To nazviem, hej, ja to hovorím metaforicky, 100, 200, 51 tréning, to už nechám na neho, ale je to dôležitý krok pre jeho celú tú budúcnosť športovú, od ktorej sa následne odvíjajú iné veci v živote. Takže je to dôležité. Môže vyhodiť tie peniaze a vyhodili sme ich určite zbytočnejšie veľakrát. Takže odporúčam navštíviť odborníka na pohyb, nech ma naučí, jak sa zohnúť, jak držať chrbát, jak držať kolena, jak byť vyrovnaný, kde majú skončatiny a nech mi povie, čo robím nesprávne a na to pracujem. Takže tak by som to uzavrel, že každý, kto uvažuje, a kto cvičí a myslí si, že niečo má niekde nedostatky, tak nech ide za odborníkom. To sa nedá na diaľku všeobecne vysvetliť. Ako dlho ti možno trvá u tých klientov prekonať tie návyky? Neviem, či môžem použiť, že preučiť ich to, ale že je to proces.
asi. Chápem. Na toto som trošku špecifický tréner, ktorý má klientov 10-15 rokov. A teraz ten človek, ktorý je so mnou 15 rokov, tak mu je jedno, že platí trénera 15 rokov. Ten človek príde do fitka, dá si kávu, Milan, čo mám robiť? Ten človek si nepamätá takmer nič, lebo nie je donútený z majetkových pomerov si to pamätať. Takže to je tá kategória, kedy po 15 rokov poviem klientke nemenovanej, že Ježiš, že toto robíš jak na prvom tréningu. A že vie, Milan, na to si tu ty. To znamená, že niektorí ľudia sa to vyslovene nechcú naučiť a robiť správne. Potom sú tu ľudia, ktorí sa to chcú naučiť správne. A tam je príklad tej mojej sestry z milého podcastu, že keď človek chce, tak sa to naučí za krátky čas, týždne, neviem. Použije doplnkové cvičenie na roztiahnutie šliach, sadnutie ramena, pánvy, bedra, tam, kde to má byť. Človek, ktorý chce, to má za mesiac zvládnuté. Ale ako čo? Hej, takže ako čo? Takže záleží. Napríklad problém býva, keď človek mal zranenie, natrhnuté, natiahnuté rameno, niečo, koleno, chrbát a neriešil to vôbec, ale išiel jak stroj ďalej, že cvičím, čo som robil aj ja, ale zamýšľal som sa nad tým, jak mi kostra funguje a prispôsoboval som k tomu pohyba. Snažil som sa, aby mi celé cvičenie vždy išlo cez hlavu, aby som to precítil. Sú ľudia, ktorí to tak nevnímajú a cvičia si sami. No a v tom prípade si vyviniem tú telesnú schránku a svalstvo tak, že je už tak silné a tak prenáša odpor inak ako prirodzene, to môže byť rozlične, že už rastie s tým, že má zanedbaný ten chrbát, povedzme, a už má tak vyvinuté silné ruky a ramená, že pri nejakých, povedzme, chrbtových cvikoch, príťahoch nevie aktivovať poriadne to svalstvo, pretože je celý odpor prenášaný cez ruky. Takže, a nesprávne, a možno mu to nikto nepovedal, a mne toto trvá naozaj roky a možno to už neurobím nikdy, lebo to svalstvo má inde vyvinuté tak silné, lebo to robil tak dlho, takže určite odporúčam ľuďom po nejakom zranení pracovať s profikom nejaký čas a ten nech smeruje klienta. Máš aj klientov, ktorí si nesprávnym cvičením ublížili? Jasné. Otrhnuté ramená, bicepsy, vytečené platničky, v príbehoch pokazené kolená, zlé ukladanie špičky, zlé drepovanie, posunutá pánva, urobený pruh z preťaženia, ponaťahované ramená, presilené ruky, zápestia, zlé držanie, to je na 10 podcastov toto, povedzme. Takže zase poviem, že má tam byť odborník, ktorý sa pozrie, jak prenáša odpor, kde robí chyby a má ho nejakým spôsobom nasmerovať. To je to, čo ja robím celý deň. Upravujem zápestia babám. Ženy robia často chybu, že chytia kladku alebo činku, nejak ich nastavím, že sa postavia správne pri rozpažovaní, pri stláčaní kladiek, zdvíhaní bremien, ale drží to jak kapučino. To znamená, že ženy má prirodzene, nie všetky, tie vyvinutejšie už držia záťaž pevne, ale bežne žena to drží úplne zľahka, ako keby vánkuš. A tým pádom je častokrát zápestie v zlej polohe. Centrálna nervová sústava vyhodnotí, že je tu riziko zranenia, aktivuje svalstvo na zápesti, to nazvime, aby sa nezranila, a neprenáša správne odpor tomu svalu, ktorý chcem vlastne v tomto čase cvičiť. Takže už býva napríklad toto často problém. Hej. Žena mi nejde hlboko do drepu. Cvičím mu pár rokov a po 5 rokoch ja hovorím, Ježiš, o 20 cm hlbšie, že zase sa to máme učiť, ale Milanko, to ma boli. Ale ty si tu na to, aby ťa to bolelo, prosím ťa. Takže ja by som to nazval, že chyby v cvičení a následne teoreticky zranenia tak záležia zase od povahy a komfortu človeka. Hej, takže máme telesné schránky, ktoré sú vedené našou hlavou a našou povahou, komfortom, mám sa rád, nechcem, aby ma to bolelo, ale to... A zase potom je škaredé na tom to, že to nemusí byť u mňa, to môže byť inde. Že tento človek si prejde pod nejakým vedením nejaký čas, ten tréner na to možno menej upozorňoval, lebo už bol z toho vyhorený. A teraz ten človek povie, že bola som mu tohoto 2 roky, nechala som mu tam veľa peňazí, dohodila som mu klientov a žiadne výsledky. Hej, mne keď príde takýto človek zo skúsenosti na tréning, tak sa pýtam, cvičila si pod dohľadom trénera? Áno, nie. Áno, pod kokatimi? Áno. Prečo tam necvičíš? Preto to. Presne viem, že ja budem 4. v rade, ktorý to urobil nesprávne. Hej.
napríklad lokálne tí klienti, ktorí za mnou chodia a hovoria o iných tréneroch, my sa nejak tak možno už poznáme, aj moji klienti bývali sú u iných trénerov, ja to určite áno, aj teda o tom viem. A na nikoho sa nehnevám, každý môže jazdiť na čom chce, to nazvime. Každému nám niečo iné vyhovuje a podobne. A častokrát, nechcem ísť do tejto témy moc, ale častokrát, čo ja som sa dozvedel, tak tí tréneri robia tie isté chyby, že prišli ku mne za roky 4 baby od tohoto trénera a nepoznajú sa a všetky povedali, prečo tam už nechodia. Takže ja sa z tohoto napríklad ako osoba snažím ponaučiť, že povedz mi, čo urobil zle, aby som ťa pochopil, aby som to nerobil ja zle. Takže. Ale zase ten človek vinil možno toho trénera. Povedala si mu to? Ja napríklad dneska som prijímal klientku, 2 veci chcem povedať. Povedzme, po 5 minútach vysvetľovania ja hovorím, že počúvaj ma, ale vieš, čo musí byť na prvom rade? Úprimnosť medzi nami. To znamená, že aj keď sa niečo nepáči, nevyhovuje, zjedla som niečo, čo nebolo v jedálničku, tak mi to povedz, lebo ja neviem potom, čo robím. A ja ti mám robiť nejakú robotu. A pýtam sa jej, že koľko ma sleduješ. To som tu už tiež spomínal. Hej. A tam si zakategorizujem človeka, čo sa týka obsahu informácií, ktoré môže mať z mojej práce za tie roky. A ona, že teraz som si na teba klikla. Ja viem, že paráda. Že v tejto dobe, keď ti poviem o rukole, že nie je potrebná, asi budeš utekať. Hovorím, že dobre, nepoviem ti všetko. Dostaneš to postupne. A už sme sa rozprávali. Videl som, že javí záujem, pretože som trafil, že takáto strava, ktorú má, nebude spôsobovať len to, že bude priberať, za čo sem prišla, ale že bude trpeť zápalmi a ona, že no však zápaly mám neustále, bam, chcem sa tomu vyhnúť. No vidíš, trafil som ti na strunu a vtedy začala počúvať. Lebo sa v tom našla, čo som hovoril. Hovoril som akože dosť a nakoniec jej hovorím, lebo hovorila nejaké portfólio jedla, ktoré je a že všetko vlastne ľúbi, ale všetko mala, celé živočíšne potraviny nemala konzumovať na odporúčanie jej okolia a podobne a ja ich odporúčam a ona ich najviac ľúbi, takže sa z toho teší. A čo povie teraz okoliu, keď ich vyraďovali v rámci aj rodiny a tak ďalej. Hovorím, že s tým si vyzápas sama, alebo ho pošli ku mne, alebo nech ma sleduje, aby to pochopil na sociálnej sieti, lebo tiež keby možno niečo prvé počujem, že moja žena ide niekde, kde všetko bolo doteraz A a zrazu niekto jej hovorí B, mal by som zapaté kritické myslenie. Chcem vedieť, chcem to pochopiť, že či ju netrenuje ten človek nesprávne, či je tam naozaj nejaká objektívna osoba, ktorá trénuje jeho polovičku, alebo áno. No a na konci hovorím, že začni tak, že si dáš obed večeru, jedz viacej živočíšnych, menej rastlinných, pošlem ti jedálniček, jak zhruba vyzerá. Keď si tam dáš toto, dobre, len mi prosím ťa, ak môžeš, kvôli tým zápalom, vyraď mi oleje, vyraď mi orechy, v tvojom prípade a všetky semená. Toto urob, prosím ťa. Iné veci ti nechcem odstraňovať, to ti len odporúčam. Skús toto od zajtra vyradiť. A tiež povedala doteraz, že vlastne, že to jej všetci odporúčali ako zdravé. Takže není sú najnezdravšie, ale u človeka, ktorý má rozhádzané hormóny, kvôli aj napadaniu defenzívnych mechanizmov štítnej žlázy, ktorý trpí zápalmi, sladkosti, slanosti, sladké vody, oleje a semená a orechy dať preč od zajtra. Milan, odznelo tu veľmi veľa informácií, tak preto by si nám to mohol zhrnúť. Čo by sme si mali tak úplne že zapamätať z tohto? Ďakujem, skôr skúsenosti. Áno. Čo sa týka chýb pri cvičení, určite sa pozerať k tomu silovému tréningu ako k priateľovi a to kardio robiť sekundárnejšie. Keď mám nejaké zranenie, mal som operácia, niečo, alebo si nemyslím, že robím progres alebo robím veci nesprávne, tak určite nájsť odborníka, ktorý by ma mal nasmerovať. Dostávam na sociálnych sieťach otázky, že či nemám nejakého spolupracovníka Bratislava, Trenčín a tak ďalej, že nevedia za mnou cestovať. Žiaľ nemám, ale verím, že aj v každom krajskom meste je niekto, kto rieši správne pohyb. Určite áno. A ako dlho môže odstrániť zlé, povedzme, pohybové návyky? Toto je veľmi individuálne, zase to musí zhodnotiť ten odborník. To ja neviem. Budeme to, alebo mal by to klient odstraňovať do času, kedy je to odstranené. To znamená, že napríklad ja som si v nedeľu zlomil malíček. Ja som na základe toho 2 dní krýval, mal som ho čierny. Prácu nič som neobmedzil, ani tréningy. A teraz, keby mám ten malíček zlomený, alebo krývam mesiac,
tak sa mi určite posunie niečo na chrbtici, na pánve a začnem nesprávne využívať svalstvo a deaktivovať to, ktoré má byť využívané. To znamená, ten disbalans nám vznikne. A toto máme možno viac, nie, možno to má 90% ľudí, že nie sme úplne rovno, to nazvime. Takže odborník a potom možno odkaz pre ľudí, ktorí boli a vyskúšali viacero systémov a zase sú v nejakom, alebo uvažujú nad nejakým systémom, trénerom, spôsobom stravovania a tak ďalej, tak nech sa zamyslia nad sebou, že či vlastne netreba pracovať najprv so svojou psychikou, pretože títo ľudia majú spoločnú jednu vec. Ja nechcem uraziť, ale je to moja skúsenosť. Aj dneska som povedal tej novej klientke, že možno zniem agresívne a arogantne v tých monológoch, ale sorry, to si nevzťahuj na seba, ja iba idem, že za týmto je nejaká bodka, opýtaj sa, ale toto je tak, že aby som ťa presvedčil, že viem, že mám pravdu. No a títo ľudia majú niečo spoločné, že chcem zvaliť svoj neúspech na niekoho iného. Proste a toto začína určite v hlave, lebo ja mám aj blízkosti takých ľudí, že keď príde situácia, tak hneď je vyhodnotené, že za to môže to alebo ono a nezačínajú od seba. Takže neviem, či sa dá s týmto pracovať, pretože ja vždy začínam od seba. Vždy hľadám chybu, až sa moc trápim na sebe. Viem to premostiť do toho, že sa zdokonalujem podľa mňa, lebo analyzujem veľa vecí. Ale ja to mám prirodzene, ja som toto nemusel hľadať. A ja nebudem teraz radiť psychologicky, či sa to dá, nedá. Ak sa to dá, pracujte na tom, že nehľadaj chybu hneď na niečom inom, ale na sebe, pretože ja verím, že väčšina trénerov pozná tela klientov, organizmus, redukciu, budovanie svalstva, kalorické tabuľky a tak ďalej a väčšina trénerov vie určite nasmerovať minimálne ku chudnutiu, cvičeniu a pravidelnosti klientov. Takže toto si myslím, čo ja vnímam trénerov, toto v sebe majú, pretože sú to ľudia, čo dlhodobo cvičili. Možno sú nejakí, ktorí sa ocitli ako tréneri a nech má aj ten robotu, to tak poviem, ale väčšinu trénerov určite v týchto základných veciach treba rešpektovať a vytvoriť si tie návyky. To znamená, že nájsť odborníka, nezvalovať chybu na iného a urobiť, keď robím nejaký systém, tak nech ho robím tak, jak mi je odporúčené od A po Z. Preto hovorím klientke, musíme byť úprimní, pretože ja ti dám od A po Z, jak sa zhodneme, on nemusí byť úplne striktný. Ja ti dám od A po Z a ja si myslím, že ty to budeš robiť, ale ty mi budeš robiť azbuku, nie abecedu. To znamená, nepovieš mi o veciach a ty budeš mať nejaké výsledky, vizuálne, náladové, psychické a tak ďalej, hormonálne, zdravotné a ja budem chcieť manažovať a naviesť ťa niekam, ale veď ty mi nejdeš od môjho A po Z, ty si robíš niečo iné. Takže na záver, buďte k trénerom a k poradcom určite úprimní, lebo vtedy si budú vedieť robiť svoju prácu správne. Podľa mňa, či už je karnivor, nie je karnivor, tak úprimnosť. Ďakujeme za tvoj čas a milí priatelia, začínajme od seba. Ahojte. Ďakujem, čaute.